Tak som šťastný a mám radosť toho, že môžem pokračovať v klube, ktorý mi dal možnosť a šancu vkročiť do tej najvyššej slovenskej súťaže a budem sa snažiť splatiť túto dôveru klubu, či už na ihrisku alebo mimo neho. Od toho roku 2004 som v tom klube stále a založil som si tú rodinu a momentálne tu bývam a cítim sa tu fantasticky, aj keď na svoje rodisko nikdy nezabudnem, ale momentálne je Trenčín pre mňa druhý domov a ako hovorím, veľmi si to vážim a urobím maximum preto, aby sme boli spokojní. Zažil som tu všetko, či už to bolo vypadnutie z ligy, 3 roky v druhej lige, či to bol postup a taktiež tie umiestnenia až po tie dva krásne tituly a dve víťazstva v slovenskom pohári, takže zažil som tu všetko, ale najradšej spomínam na tie najkrajšie chvíle a dúfam, že ako hovorím, sa nám to v najbližšej dobe znova podarí a budeme o to všetci tvrdo makať. Nenáhodou Peťo je kapitánom mužstva, už dá sa povedať dlhšiu dobu. Prešiel si v Trenčine všetkými mladeckými kategóriami, takže je to taký patriot v mužstve a ja musím povedať, že je to veľký profesionál. Takže je to príklad pre mladých hráčov. Hociakým problémom sa môžu na neho obrátiť. Takže ja som rád ako tréner, že mám takého chlapa v týme, ktorý vie urobiť poriadok nielen v kabíne, keď je potreba, ale aj na ihrisku. A v tomto smere ja som ani iný prekvapený, že klub s Peťom predĺžil kontrakt. Tak ja si myslím, že tá väzba je jedinečná. A nie len v rámci nášho klubu historicky, ale myslím si, že aj v rámci slovenského futbalu, lebo pre nás, alebo pre všetky kluby musí byť strašne dôležité, aby sme dokázali vytvárať klubizmus pre tých hráčov a tých hráčov, ktorí u nás pôsobia. A myslím si, že prvá taká lastovička pre nás, aj pre slovenský futbal, ale hlavne pre AS Trenčín, Peter Kleščík, pretože prešiel všetkými mládežnickými kategóriami a vlastne doteraz hrá v Trenčíne takmer 10 rokov za Ačko a to je pre nás veľmi silný moment a darmo môže niekto mať aj voči jeho výkonnosti nejaké negatívne stanoviská, ale toto je chlap, ktorý si jednoznačne zaslúži pozornosť klubu a ten klub mu ju dneska poskytol ako hráčovi na ďalších 2,5 roka a sme pripravení mu poskytnúť priestor v klube, aj keď ukončí svoju kariéru, pretože títo ľudia pre ten klub znamenajú veľmi veľa a ten klub sa im to bude snažiť vrátiť.